Mladý princ sa vracal z dlhej cesty do rodného zámku. Dlhé mesiace putoval po krásnej krajine a navštevoval susedné kráľovstvá. Jeho rodičia totiž chceli, aby poznal susedné krajiny a našiel si tam nevestu. Teraz sa princ na vyčerpanom koni pomaly približoval k hradnej bráne. Bol unavený z dlhej cesty a smutný. Nepodarilo sa mu vyhovieť rodičom, lebo ani jedna z princezien, ktoré poznal v nádherných palácoch a obrovských zámkoch, nebola hodná, aby sa s ňou zosobášil. V zámku mladého princa privítali matka kráľovná a otec kráľ. Hoci si nesplnil ich želanie a vrátil sa domov bez snúbenice, tešili sa, že je celý a zdravý a po dlhom putovaní znovu konečne s nimi. Kráľ i kráľovná mali veľmi radi svojho syna jedináčika. Túžili, aby sa stal z neho múdry panovník a šťastný človek. Preto teraz srdečne objali princa a ubezpečovali ho o svojej rodičovskej láske. Po zvítaní plnom smiechu a radosti mladý princ znova zostal smutný a zamyslený. Nejazdil na koni, neusporadúval polovačky ani bály. Celé dni vysedával vo svojej komnate, hral na lutne a premýšľal. Správanie mladého princa veľmi trápilo matku kráľovnú i otca kráľa. Nuž, zavolali si syna na kus reči, aby spoznali príčinu jeho smútku. Princ im porozprával o svojej ceste po cudzine a o tom, že ani jedna z princezien, dvorných dám a šlachtičien nebola dosť krásna a múdra, aby si ju vzal za ženu. Princovo rozprávanie bolo také dojemné, že hoci v trónnej sieni vyhrával orchester a sluhovia podávali nápoje a ovocie, kráľovská rodina upadla do zadumčivosti a smútku. Pochmúrnu noc, uprostred prudkej búrky a lejaku, zaklopala na bránu paláca premoknutá a uzimená dievčina. Viedla oslíka, naloženého ťažkými kuframi. Keď kastelán otvoril bránu paláca, s údivom sa díval na neznámu cestovateľku, ktorá putovala sama v takom hroznom nečase a v neskorých nočných hodinách. Ona ho zase požiadala, aby jej dovolil predstúpiť pred kráľa a kráľovnu. On sa z dobrého srdca rozhodol pustiť toto žienia dnu. Kráľovský pár bol veľmi prekvapený touto čudnou návštevou, ale teda kývol, že nechá prenocovať čudného hostia. Pred kráľa a kráľovnu predstúpila krásna a dobre vychovaná dievčina. Hoci jej zo šiat kvapkala voda, hoci bola premrznutá a premočená, správala sa veľmi vyberane a pohybovala sa s veľkou gráciou. Povedala o sebe, že je princeznou z ďalekej krajiny, cestuje sama a poprosila o útočište. Mladá cudzinka sa veľmi zapáčila matke kráľovnej i otcovi kráľovi, ale predovšetkým padla do očí mladému princovi. Nuž ju prijali veľmi srdečne. Pre unavenú, premrznutú cestovateľku pripravili obrovskú posteľ. Matka kráľovná sama dozerala, aby komorné do nej uložili 20 najväčších a najmäkších matracov. Tak vzniklo najpohodlnejšie a najutulnejšie lôžko, aké sa len dá vysnívať. A keď tá nádherná, mekulinká posteľ bola už prichystaná, kráľovná prikázala komornej, aby pod najspodnejší matrac vložila zrnko hrášku. Povedala si,
že takto sa presvedčí, či pôvabný nočný hosť je skutočne princezna. Na druhý deň ráno svietilo slniečko a v zámockej jedálni sa konali slávnostné raňajky. Samozrejme na počesť princeznej cudzinky. Prichystali vyberané jedlá a pri stole sa zišla kráľovská rodina. Žiaľ, hosť z cudziny neprišiel. Matka kráľovná, znepokojená neprítomnosťou princeznej, sa vybrala do jej komnaty. Našla ju tam v žalostnom stave. Mladučká princezná bola veľmi unavená po prebdenej noci. Zývala a bola očividne nespokojná s nepohodlnou posteľou, v ktorej musela stráviť noc. Ráno sa cítila tak zle, že sa nemohla zúčastniť na slávnostných raňajkách, ktoré sa konali na jej počesť. Bledá, nevyspatá, ba aj trochu urazená princezná vysvetlila matke kráľovnej skutočnú príčinu nočného trápenia. Ukázala jej hrášok, ktorý našla pod páperovými matracmi. Práve ten maličičký tvrdý hrášok bol príčinou jej zlého spánku a trápenia. Hrášok bol pôvodcom bolestných modrín, ktorými sa pokrylo celé princeznino telo. Zatiaľ kráľovná na veľký údiv princeznej prijímala všetky žaloby a sťažnosti s najväčšou radosťou, ba až tlieskala od nadšenia. Teraz mala istotu, že jej pokus sa vydaril a že mladá cudzinka je naozaj kráľovské dieťa. Len skutočná princezná mohla totiž mať pokožku takú jemnú a telo také citlivé, že aj cez toľko matracov zacítila neznesiteľný tlak malého hrášku. Matka kráľovná zavolala mladého princa a s radosťou mu oznámila, že nočná návštevníčka je celkom isto kráľovská dcéra. Princa veľmi potešil. Na prvý pohľad sa mu dievčina v skutku páčila, ešte predtým, ako vedel, že je princezná. Začali sa spoznávať, prechádzať sa po zámockých záhradách a parkoch. Mali veľa spoločného a aj princeznej sa princ páčil. Tak nestálo nič v ceste tomu, aby ju požiadal o ruku. Princezná povedala áno a princ bol najšťastnejší na svete. Slávnostné zásnuby sa konali hneď. Kráľovná bola veľmi šťastná, že jej milovaný syn si konečne našiel seberovnú ženu a že už nebude taký zadumčivý a smutný. O krátky čas sa konala veselá svadba, na ktorú prišli zástupy hostí. Muzika im vyhrávala do skoku a princ so svojou princeznou tancovali v prvom rade. Všetci boli nadšení krásou a pôvabom nevesty. Mladý pár bol nesmierne šťastný. Ich šťastiu sa tešili kráľovskí radcovia i všetci obyvatelia kráľovstva. Hrášok je uložený v zlatej škatulke pod kryštálovým sklom. Tomuto nepatrnému hrášku vďačili princ a princezna za svoj šťastný sobáš a život prežitý v láske. Odvtedy sa prechádzali po okolitých lesoch a premávali sa na koňoch po lúkach, obaja šťastní a zamilovaní.